Máme september, to znamená, že za chvíľočku nám začína ďalšia súťažná sezóna. My zisťujeme, kto vlastne bude súťažiť na medzinárodnej scéne a samozrejme najviac nás zaujíma súťaž Arnold Classic Barcelona. Na telefóne mám aktuálne Mira Škadru. Miro, ahoj. Ahoj. No my sme hovorili pred dvoma alebo troma týždňami a ty si mi vravel, že ty zvažuješ to súťaženie na Arnold Classic. Ako vyzerá aktuálna situácia? Budeš alebo nebudeš súťažiť v Barcelone? No, aktuálna situácia je ešte momentálne veľmi otázna. Kdežto na začiatku sezóny, keď sme si stanovili aj s Tónom Tabernásom nejaké ciele na túto jeseň, tak figuroval tu jeden, dva možno diamondy a dva také vrcholy sme kvázi chceli robiť. Jeden mal byť ten Arnold Classic v Barcelone a potom sa pripravil na majstrovstvá sveta. Teda ak by sa mi podarilo nominovať, aj forma by bola ešte udržateľná. Len život je taký, človek mieni, pán Boh mení. Začala sa príprava, všetko sme tomu podriadili, dalo sa to v tom júli realizovať. Kvázi trošku v auguste nejaké problémy sa vyskytli, čo sa týka tréningu aj časového horizontu, ale najväčší problém, čo teda ostal, že sa nám nepodarilo dohodnúť nejakých sponzorov, ktorí by zastrešili túto súťaž, keďže výdaj na túto súťaž je taký vyšší, keď zrátam plus moje náklady v príprave, tak je to celkom slušný obnos peňazí. Ešte pravdu povedia, sme tohto času v jednaní s jedným sponzorom, ale poviem pravdu, ako to vidím, začína sa to rúcať ako domček z karát, takže viac menej už začínam ja osobne nejako neveriť, že budem súťažiť na Arnoldovi. Kdežto trénujem, pripravujem sa a tak sme si stanovili taký malý cieľ tento týždeň, čo bude Diamond Cup Rumunsko, že by sme sa tam chceli ukázať a chceli by sme nejako začať tú sezónu, aby forma začala gradovať. Toto je vykryté od autoškoly Tabernáus Nová Baňa, takže Tono Tabernáus hradí túto súťaž. Čo bude ďalej, takže to je ešte, je to otázne, no. Je to tak, ako to je. Každý máme problémy s financiami, každý ich naháňa. Je len otázka, niekomu sa podarí zohnať, niekomu nie. Nám to nejako teraz zlyháva. Ak sa niekto bude chcieť podieľať finančne, určite nech sa ti ozve. Miro Škadra v tomto a minulom roku mal životné výsledky. To znamená, že určite sa oplatí mu pomôcť. Ja verím, že niekoho nájdeš. Počúvaj, ty budeš súťažiť medzi mužmi alebo budeš súťažiť v Masters kategórii? Je to úmyselná otázka, z toho dôvodu, že viem, že za starého vedenia to bolo tak, že všetko si platili Masters súťažiaci sami. Potom prišlo nové vedenie a vlastne v novom vedení pôsobia aj Masters súťažiaci. Masters súťažiaci budú od nového vedenia podporovaní. Ako to vyzerá s tou podporou Masters súťažiaceho v tvojom prípade? To by ma zaujímalo. V mojom prípade? No, aby som nejak nezavadzal nejaké mylné informácie, zatiaľ, čo je realita, výjazd, čo sme mali v septembri, na jeseň, v novembri, na tie majstrovstvá, tiež hradila autoškola Tabernáus Nová Baňa. Neviem, ako to dopadlo ku posledku teraz, aby som ja nezavadzal nejaké zlé informácie. Poviem pravdu, neriešil som to, lebo riešil to pán Tabernáus ohľadom financií, takže toto ide trošku mimo mňa, ale vyslovene ja som ponuku nedostal na hradenie Masters, preto som sa rozhodol na ja súťažiť za mužov, ak bude mať adekvátnu formu a vedenie asociácie zváži, že proste môžu mi dať nejakú podporu a teda dôveru, že mi to uhradia, tak som zvážil, že chcem skúsiť ešte tých mužov. Na to mám, alebo na to nemám. Keď na to už nebudem mať, alebo respektíve ja uznám za vhodné, dáme priestor druhým, ja sa teším aj z úspechov druhých, ja sledujem kulturistickú scénu, fandím každému,
domôže zabojovať, lebo beriem to tak, že som Slovák a fandím Slovákom, ktorí sú úspešní vonku. A tak sme sa rozhodli, že budem súťažiť za mužov. To je tá informácia. Lebo zatiaľ tí muži, ak sa aj nominujem, ak všetko pôjde zdravotne v poriadku, tak tí muži sú stále hradení a pokiaľ viem, Masters nie. Ty si súťažil na majstrovstvách Európy v Santa Zuzane v tomto roku. Súťažil si v novej kategórii. Ja som otvoril ústa, keď som ťa videl na prezentácii a keď si mi hovoril, že meníš kategóriu, ale potom, keď som tak nad tým rozmýšľal, tak som si povedal, Miro to má v hlave dobre poukladané, má to premyslené a vlastne ten ťah sa vydaril. Skončil si na majstrovstvách Európy na druhom mieste. Je to tak? Je to tak. Pravdu povediac, je to tak, ako hovoríš, že bol to ťah a nikto nezaručil, ako dopadne. Lebo to sa nedá. Je to súťaž, vieme, prídu konkurencia. To nikto nevie, ako dopadne. Ale zámysel bol taký, ako hovoríš. Bol to ťah, ktorý proste vyšiel. A ja som sa fakt úprimne z toho tešil. Takže... No, nehovorím osobne, že by mi tá kategória sedela, lebo ja dlhodobo tvrdím, a to asi nikto ešte nevie, že ten vzorec na výpočet tej klasickej kulturistiky nie je podľa mňa nastavený dobre. Súhlasím s tebou, tí chlapci sú tlačení do váhových limitov, ktoré už s kulturistikou majú pramálo spoločné. Niektorí tam vyzerajú ako rengen. Ja sa smejem. Áno, a viac menej aj ja, keď to mám dodržať, už to skoro ide do toho rengenu. A keď aj si pozrieme, aby sme aj zafilozofovali trošku nad nejakými výsledkami, tak povedzme si, no fakty niektorí chlapci toho nižšieho zrastu nie je šanca, aby konkurovali tým vyšším. Proste, to sa už nedá oklamať. Tá plnosť a tá svalová hmota, ktorá je dovolená, vieš, trošku tým vyšším nalepiť na seba. A my sme v tej nulovej tolerancii. Keď viem, že aj ja viem nalepiť na seba nejakú hmotu tými postupmi, tréningmi a je to dosť limitujúce. A ja to vidím, že tam by som videl priestor na zmenu, aby sme si boli férovejší. Súhlasím, uvidíme, s čím vlastne príde IBB International. Teraz sa tam všetko mení, oni zvažujú, že zavedú tú kategóriu Classic Physique. Zatiaľ nie je jasné, že či klasická kulturistika ostane, alebo bude to Classic Physique s tým, že posunú sa tie limity. No uvidíme, čo prinesie jeseň. Sledujem aj to, jasné. To by som kvitoval za dobré, lebo tým pravidelným tréningom a všetkými tými postupmi sa dá dopracovať a toto je dosť limitujúce. A hovorím to aj z vlastnej skúsenosti, že už to bolo na hrane rengenu, aby som sa zmestil do tej, no, do toho váženia. A určite mi to nepridalo v konečnom dôsledku trošku do formy, lebo viem si predstaviť tú plnosť pri nejakom kilečke dve navyše, že by to trošku aj lepšie vyzeralo. Miro, napriek tomu, keď som písal report, spomenul som ťa v skupine ľudí, ktorí ma najviac prekvapili, aj keď to bolo trápenie, lebo viem, že zhodiť svalovú hmotu je trápenie do tej kategórie. Napriek tomu to vyzeralo na tom pódiu. Veľmi dobré. Ja si myslím, že tá forma, ktorú si ukázal, bola jedna z tvojich najlepších na súťažnom pódiu, ktorú som mal možnosť vidieť. Otázkou pre mňa je, či v Classic Physique, alebo povedzme v klasickej kulturistike, ostaneš aj v jeseni, alebo či sa vrátiš naspäť k váhovej kulturistike. Chcel by som ostať túto jeseň. Poviem tak, ako je. Chcel by som tento rok ukončiť a uvidím, ak to bude bodovať v tom rebríčku. Kvôli tomu rebríčku by som to chcel dokončiť. Nech to už dopadne akokoľvek. Nemám v tom žiadne veľké oči, ale nerad by som to teraz nejako delil. Pokúsim sa to ešte dotiahnuť, ale možno v tej budúcnosti by som kľudne ešte vyskúšal váhovku. Ak sa proste podarí trošku zase niečo nalepiť a budem mať viac, tak to nebudem hrotiť takto do tohto rengenu, ako sme to nazvali. Pochopil som, že vlastne ty sa nechystáš skončiť so súťažením, sa cítiš konkurencieschopný pre súťažiacich vekovo mladších, stále budeš súťažiť, tak? Áno, ešte je to taká čerešnička na torte. Trénovať sa mi dá, ako príprava na súťaž je trošku komplikovanejšia. Vieme obidva, že tam treba mať trošku ten svoj priestor, čo nie vždy mám. Jeden mesiac mám, druhý sa mi rúca a to nemôže byť úplne tak. Ale trénujem tak približne celoročne, udržujem sa,
Pokiaľ zdravie dá a teda som tej konkurencie schopný, tak vychutnávam si to, že sa tam ešte proste prezentovať. Ako náhle to by bolo s nejakým trápením alebo niečo také, nevidím dôvod zase sa trápiť a končiť na posledných priečkach. Všetko je to také, že čo život dá, budúcnosť prinesie a ako sa človek bude cítiť a tie výsledky ako bude dosahovať. Mm-hmm. Podľa toho sa spravia nejaké rozhodnutia. Ja som to mal povedať na začiatku, poviem to na konci nášho rozhovoru. Ty pracuješ ako vojak, ty si áno, v pozemnom vojsku. Vojak. Tak. Áno, pozemnom. V pozemnom vojsku. Sú posielaní na cvičenia, všade chodia a musia chodiť po lesoch, musia improvizovať. V bežnom živote, to znamená, že nielen v tom športovom. Ja viem, že keď sme sa rozprávali niekoľkokrát o tých tvojich prípravách, tak niekedy som s úžasom otváral ústa, čo všetko musíš prekonávať. Aktuálne je to ako, čo sa týka škadra, armáda? Vychádzajú ti nejak v ústrety, keď vedia, že sa pripravíš na súťaž? Alebo si musíš plniť všetky povinnosti tak, ako ktokoľvek iný? Momentálne bolo obdobie, poviem pravdu, bolo obdobie, kde mi bolo vyndené v ústrety. To bolo aj o niečom inom. Vedel som sa aj pripraviť, aj tá pohoda bola. Momentálne si plním povinnosti a neriešim to. Nejako to extra nikto neakceptuje. Berú to ako moje hobby. Ja im to nezazlievam. Mám prácu, tak som to už oddelil. Idem do práce a snažím sa tam vtesnať tú moju záľubu. Tak by som to takto povedal. Miro, je to neuveriteľné, že napriek tomu, že tie podmienky nie sú ideálne, to dosahuješ to, čo vlastne dosahuješ a držím palce, nech sa v tom rebríčku tých klasických kulturistov objavíš čo najvyššie. Pripomeň mi, na ktorom mieste si aktuálne bol po jari? 12 alebo 11. Tak, ja som tak si pamätal, že tesne nad desiatkou, myslím, že to je 11. Áno. miesto, to znamená, že ten plán súťažiť a získavať body nie je zlý. Ja verím, že vyjde a verím, že získaš tú nomináciu na majstrovstvá sveta v klasickej kulturistike. Aspoň čiastočne ti finančne pomôžu a uvidíme, akým spôsobom sa to bude hýbať do budúcna. Miro, ďakujem pekne za rozhovor, pozdravujem rodinu, lebo viem, že ty máš rodinu. Ty sa nestaráš len sám o seba, ale aj o rodinu. Veľa zdravia, zaklopem, nech sa nič zlého nestane. No a hlavne tie peniaze nech prídu, z toho dôvodu, že keď peniaze prídu, tak budeš môcť súťažiť a budeme ťa môcť sledovať na tých súťažiach. No, ďakujem pekne za podporu aj za rozhovor. Vidíme sa niekde teda na súťaži. Pevne verím. Pevne verím.